Myšlienka zriadenia kontrolného výboru sa stala realitou. Aj vďaka iniciatíve predsedu parlamentu Andreja Danka sa nám podaril zmeniť zákon o najvyššom kontrolnom úrade, kde do pôsobnosti úradu sa pridala možnosť predkladať príslušnému výboru parlamentu správy zo zrealizovaných kontrolných akcií. Túto príležitosť využije kontrolný úrad už budúci rok, v rámci plánu kontrolnej činnosti, ktorý bol schválený, sú kontrolné akcie, ktoré priamo súvisia napríklad s kvalitou pitnej vody, ktoré súvisia s nakladaním s komunálnym odpadom, s odstraňovaním skládok odpadu, ale taktiež pôjdeme do medzinárodných kontrolných akcií, kde sa kontrolóri pozrú aj na otázky, ako si Slovenská republika plní svoje povinnosti, ako má nastavené akčné plány pre nakladanie s elektrickým alebo s plastovým odpadom. V rámci budúceho roka Národná autorita pre oblasť externej kontroly zrealizuje 28 kontrolných akcií. Tieto kontrolné akcie sa budú venovať aj sociálnym oblastiam. Kontrolóri preveria to, ako sa napríklad realizujú projekty, ktoré podporujú rozširovanie materských škôl. Preveríme to, ako sa realizujú projekty podporujúce marginalizované komunity vo jednotlivých regiónoch Slovenska a pozornosti kontrolorov neuniknú ani otázky súvisiace s programom vlády Slovenskej republiky, ktorým chce vláda znižovať regionálne rozdiely a chce riešiť najmä tie regióny, kde je vysoká miera nezamestnanosti.